Vianočné sviatky nám zase ubehli ako voda a ja s mojou rodinou vždycky využijeme tento čas na vypadnutie z nášho bytu, aby sme troška zmenili prostredie a vychutnali si napríklad krátky pobyt v širšom okolí nášho bydliska. Ak ma sledujete dlhšie, tak určite viete, že veľmi rád chodím relaxovať do Zakopaného. Podarilo sa mi na poslednú chvíľu zarezervovať veľké a krásne ubytovanie v zrubovom štýle. K dispozícii sme mali viac ako 90 m2 len pre nás. Sme dostali raňajky v cene a bonus bol nádherný krb s medveďom, ktorý nás strážil celý pobyt. A to všetko za 240 € na 3 dní, čo je veľmi výhodná ponuka. Celý apartmán bol obložený masívnym dremom, vyslaný kožušinami a ozdobený rôznymi maľbami a motívmi z horského prostredia. Keď konfigurujem filter na náš výlet, tak ubytovanie musí vždy obsahovať kuchyňu, ale najlepšie s raňajkami v cene. Taktiež musia byť povolené domáce zvieratá a vždy chceme aj potrebujeme vaňu, lebo byť na dovolenke a trápiť sa v sprchovom kúte je utrpenie nielen pre mňa. Momentálne ubytovanie je tzv. Apartmánový hotel, to znamená, že nepotrebujete žiadnu recepciu a raňajky vám pekne donesú ráno pred vchod a nemusíte sa tým pádom tlačiť niekde v reštaurácii s ostatnými hostiami. V budúcich vlogoch vám chcem aj okrem iného ukazovať viac takýchto našich výletov, lebo cestujeme vždy, keď je to aspoň troška možné a poznám už dosť tipov a trikov, čo sa týka týchto služieb. Veľmi rád cestujem cez službu Booking skoro už 10 rokov, tak sa dostanem k zaujímavým ponúkam a postupne vám ukážem, ako si nájsť cenovo dostupné a zaujímavé ubytovanie pre celú rodinu. Ďakujem za pozrietie tohto videa a vidíme sa na budúce.